Rýchlosť, adrenálny šport a zábava. Východoslovenská asická Superliga. Už sme si odštartovali, sledujeme ich veľmi precíznu a rýchlu základňu. Obrovské komplikácia na tej pravej strane, nám to nejde zhodiť a časomera stále beží 14-60. Poďte sa ukázať, chlapci z Brestova, ako to viete, zozadu a veľkou razíciou. Vymaľované, hecli sa chlapci, voda nebola, že?